Krásny, síce opäť trochu chladný deň vám prajem, milí televízni diváci. 28. marec je deň učiteľov, kedy si pripomíname narodenie pedagóga Jána Amosa Komenského, učiteľa národov. Takže ak máte vo svojej rodine alebo okolí pedagogického pracovníka, ktorého práca je poslaním, nezabudnite mu zablahoželať a vyjadriť úctu a poďakovanie. V najnovšom vydaní publicisticko-spravodajskej relácie Metro dnes sme pre vás okrem pravidelného rozhovoru s hovorkyňou mestskej polície o minulotýždňových prípadoch pripravili reportáž o výrube stromov v Grasalkovičovej záhrade. Prajem príjemné sledovanie. V pondelok otvorili v nemocnici akademika Ladislava Dérera na Kramároch novorodeneckú ambulanciu. Tá bude určená pre novorodencov, ktorých zdravotný stav si vyžaduje sledovanie aj po prepustení z nemocnice a u ktorých sa nepodarilo dosiahnuť plné dojčenie. Pre tehotné ženy budú v ambulanciách poskytovať konzultácie pôrodných plánov a poradenstvo. Staré mesto pripravuje tradičný jarný zber a odvoz biologicky rozložiteľného odpadu, teda konárov zo stromov a kríkov. Mestská časť však pripomína, že na túto službu sa musia obyvatelia nahlásiť vopred do 30. marca, prípadne do naplnenia vyčlenených kapacít. Samospráva upozorňuje, že dodatočné dohlasovanie zberu po tomto termíne už nebude možné. Antická Gerulata v Rusovciach otvorí 1. apríla novú sezónu. Tá prinesie aj interaktívny virtuálny 3D model, ktorý návštevníkom predstaví podobu tábora a civilnej osady v priebehu 3. a 4. storočia. Digitálnu podobu dostali veliteľské budovy, kasárne, sýpka, sklad aj nemocnica. Model zároveň ponúkne možnosť detailne si prezrieť najzaujímavejšie archeologické nálezy z Gerulaty. Dopravný podnik hľadá nových vodičov trolejbusov. Nábor súvisí s rozšírením vozového parku o 50 trolejbusov. Pôjde o krátke aj klbové hybridné trolejbusy, ako aj unikátne dvojklbové megatrolejbusy s dĺžkou až 24 metrov. Okrem zaujímavého platu ponúka dopravný podnik vybraným uchádzačom aj rôzne bonusy. Na mieste bývalých bratislavských vinárskych závodov sa stavia nové sídlisko Ríno Grača s viac ako 470 bytmi. V jeho blízkosti vznikne v objekte bývalých jaslí atraktívny verejný priestor. Projekt parku Strelkova je aktuálne vo fáze posudzovania verejného obstarávania. Objekt jaslí a okolia na Strelkovej ulici už račiansky podnik údržby zelene vyčistil od náletových drevín a rôzneho odpadu, ktorý tam za 13 rokov obyvatelia doniesli. Celoslovenská súťaž Zlatá klapka v audiovizuálnej a multimediálnej tvorbe detí a mládeže pozná víťazov svojho 11. ročníka. Takmer 150 prihlásených z 22 škôl súťažilo v 13 kategóriách, ako napríklad spravodajstvo, kamera, videoklip, ale aj animovaný či hraný film. Slávnostné vyhlásenie výsledkov súťaže sa konalo v pondelok v Dome kultúry Zrkadlový háj. Na Zlatej klapke bola udelená aj cena primátora a ministra školstva. Goetheho inštitút oslavuje 30 rokov svojho pôsobenia na Slovensku. 27. marca v roku 1993 ho oficiálne otvoril vtedajší minister zahraničných vecí Spolkovej republiky Nemecko Klaus Kinkel. Inštitút vtedy sídlil na Konventnej ulici a v roku 2000 sa presťahoval na Panenskú, kde sídli dodnes. Goetheho inštitút je celosvetovo pôsobiaca kultúrna inštitúcia, ktorá si pripomenula 30 rokov spájania slovenskej, nemeckej a európskej umeleckej scény. V známej Grasalkovičovej, alebo ak chcete, prezidentskej záhrade plánuje mestská časť Staré mesto vyrúbať 46 vzrastlých stromov. Má to byť súčasťou komplexnej revitalizácie, o ktorej sme vás už v minulosti informovali. Tentokrát sme sa však dozvedeli konkrétne detaily a tiež odpovede na to, prečo a za akých okolností je nutné niektoré dreviny na dobro odstrániť. Prezidentská záhrada je koncepčne založená záhrada s alejami, sadom a danou druhovou skladbou. Má svoju históriu a o dreviny, ktoré v nej nájdeme, sa určite treba postarať. Preto mestská časť Staré mesto pristúpila ku komplexnej revitalizácii tohto územia. Cieľom revitalizácie prezidentskej záhrady je koncepčná obnova zelene, navýšenie počtu stromov, kríkov a okrasných záhonov, obnova chodníkov, obrubníkov a nový mobiliár, vrátane komplexnej výmeny areálového osvetlenia, ktoré je dnes na mnohých miestach nefunkčné. Výmeny sa dočká aj zavlažovací systém, ktorý naplánujeme a nastavíme presne podľa požiadaviek jednotlivých druhov zelene. Revitalizácia si však bude vyžadovať aj výrub jednotlivých chorých či nebezpečne rastúcich stromov.
Na problematické stromy a zeleň v prezidentskej záhrade sa dal urobiť odborný dendrologický posudok, ktorý posúdil ich zdravotný stav a perspektívnosť hľadiska umiestnenia, podmienok a samotného druhu stromu. Projekt revitalizácie ako takej bol predložený ešte bývalým vedením Starého mesta a bol schválený vtedajším zastupiteľstvom a súčasťou projektu bola aj revitalizácia drevín a zelene. Avšak... To, čo sa schválilo na zastupiteľstve ešte minulý rok, bol iba zámer, ktorý predpokladal, že ak sa tu budú robiť nejaké zmeny, aj čo sa týka zelene, tak sa naozaj iba tie neperspektívne budú nahrádzať. Tá žiadosť o výrubové povolenie nesúhlasí s tým, teda, čo je v informačnom systéme Starého mesta. No a samozrejme, dokiaľ sme my pôsobili v Starom meste, tak tieto nové informácie sme nemali k dispozícii, lebo ak sa robili teda nové posudky, ktoré teda robila tá dendrologička, ktorá robila návrh záhrady, tak neboli ešte k dispozícii. Ja si osobne myslím, že nemôžu byť, keďže v rovnakom čase boli robené tie posudky, takto rozdielne informácie. Čiže myslím si, že tá žiadosť o výrub tých drevín súvisí asi s niečím iným, s iným novou predstavou, ako má táto záhrada vyzerať. Je v našom najlepšom záujme starať sa o stromy a zeleň v Starom meste, monitorovať ich stav a rúbať naozaj iba v tom najnevyhnutnejšom prípade a s adekvátnou a ešte vo väčšom rozsahu náhradnou výsadbou. Častokrát je stav, v ktorom stromy dnes nachádzame výsledkom neodbornej starostlivosti o zeleň v minulosti a tento rest postupne naprávame a kladieme dôraz na odbornú starostlivosť. Ja si skôr osobne myslím, že to súvisí skôr s dizajnom samotnej záhrady, ako s tým, že tá zeleň by bola naozaj v takom zlom stave, aby bola odstránená. Čiže určite je perspektívna, má možno nejaké poškodenia, ale určite nie je v stave, aby musela byť odstránená, pretože v takejto historickej záhrade sa odstraňujú iba odumreté dreviny alebo odumretá zeleň, nie taká, ktorá má nejaké aj zjavné poškodenia. O tu sa má Staré mesto starať. V prípade, že je napadnutá nejakými hubami, má zabezpečiť, aby sa odstránili, aby tá zeleň sa zachránila, aby tu čo najdlhšie rástla. Na základe výsledkov odborných posudkov Staré mesto zažiadalo o výrub 36 okrasných jabloní v tzv. Štepnici na ploche od Banskobystrickej ulice, ktoré sú poškodené, respektíve vykazujú viacero známok hubových chorôb. Na dané miesto budú v prípade schválenia dosadené nové, kvalitatívne lepšie dreviny, taktiež zmes odolnejších kultivarov okrasnej jablone v rovnakom počte. Od 13. marca sa priebežne robia zdravotné orezy suchých a nalomených konárov. Plánuje sa tiež výmena 7 kusov tují, ktoré sú už zoschnuté. 2 pagaštany pleťové, rastúce od strany Štefánikovej, sú taktiež v zlom zdravotnom stave. Za tieto je samozrejme plánovaná taktiež náhradná výsadba v rovnakom počte kusov. Posledným stromom je suchá a hubou nakazená lipa, rastúca v stromoradí pri vstupe do záhrady zo strany Banskobystrickej ulice, ktorá bude taktiež v prípade schválenia nahradená na identické miesto rovnako vzrastlým stromom, aby bolo stromoradie po celej svojej dĺžke zachované. V stromoradí schne ešte jedna lipa, ale jej vývoj zatiaľ iba sledujeme. To najpodstatnejšie je, ak je tu nejaký základný rozpor, a toto je naozaj krásna historická záhrada, ktorej by nemali byť zásadné zásahy ani zo strany správcu, tak Staré mesto musí transparentne komunikovať s obyvateľmi a otvoriť spoločnú diskusiu. Veľkým krokom k transparentnosti sú aj nové QR kódy, ktoré ste mohli zahliadnúť na väčšine stromov v Starom meste. Po načítaní dostanete všetky informácie o strome a jeho umiestnení na mape, jeho zdravotnom stave, vrátane možnosti nahlásiť akékoľvek poškodenie. Práce na komplexnej revitalizácii prezidentskej záhrady by mali oficiálne začať na prelome mája a júna, no a ukončenie sa predpokladá koncom tohto roka. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Bratislavskí mestskí policajti sa počas uplynulého týždňa museli v uliciach hlavného mesta popasovať s viacerými zaujímavými prípadmi. Zachraňovali muža v ohrození života, riešili kuriózny prípad svojského kolobežkára, pomáhali aj pri dopravnej nehode v Petržalke a zaoberali sa aj netradičnou situáciou, ktorá vystrašila seniorku. V dnešnom rozhovore vám priblížime aj ďalšiu z noviniek vo výbave mestskej polície. O tom, aký bol uplynulý týždeň z pohľadu bratislavských strážcov zákona, sa dnes porozprávame s hovorkyňou Mestskej polície Bratislava, Barborou Krajčovičovou. Vítajte u nás v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň, želám. Tak my sme sa už predtým, než sa zapli kamery, rozprávali o minulom týždni, tak skúsme teda si povedať najprv štatistiky, kde vaši kolegovia najviac zasahovali, aká je skladba tých priestupkov, aký bol celkový počet riešených prípadov.
Naše hliadky sa v minulom týždni zaoberali viac ako 2500 prípadmi. Z nich opäť dominovala oblasť dopravy. Riešili sme celkom 1303 dopravných porušení. Okrem prístupkov proti verejnému poriadku, ktoré boli hneď v závese za oblasťou dopravy, sme riešili v nemalej miere aj ľudí, ktorí nerešpektovali zákaz fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy a tiež teda aj na iných miestach, kde je to zakázané. Často sme sa zaoberali aj prístupkami proti občianskému spolunažívaniu, ale tiež aj prístupkami proti majetku. Opäť sme sa v niektorých prípadoch stretli aj s nezodpovednými psíčkarmi, ktorí teda nerešpektovali pravidlá, ktoré im stanovuje príslušný zákon a všeobecne záväzné nariadenia. Na príslušné úrady sme nahlasovali v minulom týždni jednu nelegálnu skladku odpadu, až 17 vrakov vozidiel. No a čo sa týka spoluprác, v 9 prípadoch sme spolupracovali s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, v 8 prípadoch so Slobodou zvierat a 2-krát s bratislavskými hasičmi. No a ešte spomeniem teda aj to najpriestupkovejšie miesto. Stala sa ním Bajkalská ulica s celkovým počtom priestupkov 64. Poďme teraz k samotným prípadom. Ako som spomínal v úvode, aj v minulom týždni ste sa pričinili o záchranu ľudského života. Čo sa stalo a kde? Áno, nášho mestského policajta z Dubravského veliteľstva zastavil počas hliadkovania na parkovisku na Slovanskom nábreží v mestskej časti Devín s prosbou o pomoc okoloidúci manželský pár. Neďaleko pod prístreškom bývalej zastávky mestskej hromadnej dopravy našli totiž ležať bezvládne v kaluži krvi približne 55-ročného muža. Na hlave mal približne 6 cm otvorenú ranu, ktorá aj naďalej veľmi silno krvácala. Policajt sa teda k zranenému hneď dostavil, snažil sa zastaviť krvácanie a to pomocou tlakových obväzov a gázových tamponov, ktoré máme teda v lekárničkách, v autách. Medzičasom sa na miesto dostavila aj ďalšia hliadka, ktorá teda kolegovi prišla na pomoc. Muž stratil celku veľa krvi a chvíľami upadal aj do bezvedomia, preto sa s ním policajti neustále rozprávali, komunikovali s ním, aby ho udržali pri vedomí a teda až do príchodu privolanej posádky rýchlej zdravotnej pomoci. No a tá ho následne previezla na ďalšie vyšetrenia do nemocnice. No ešte, že ten váš kolega bol tak blízko a bol taký ochotný, lebo naozaj tá situácia znie dosť nebezpečne a hrozivo. Tak dúfam, že teda už ten pán je v poriadku teraz. Veríme v to aj my a možno by som ešte v tejto súvislosti rada opäť vyzvala ľudí, apelovala na nich, že ak teda natrafia na človeka, ktorý je či už zranený alebo má iné zdravotné ťažkosti, aby sa nebali a podali takémuto človeku, ako sa hovorí, pomocnú ruku. Ak si niekto nie je istý s tým, čo má robiť alebo akým spôsobom má tú prvú pomoc podať, tak netreba sa báť a naozaj bezodkladne kontaktovať zdravotníkov, operačné stredisko zdravotnej záchrany služby na linke 155. Operátor vždy človek vypočuje, vyťaží, o aký prípad sa jedná a následne mu poradí, ako má postupovať v danom prípade. Preto teda netreba byť ľahostajný k svojmu okoliu a napríklad aj v tomto prípade môžu ľudia zachrániť či už zdravie alebo život. Presne tak. Nikto z nás nevie, ako sa by sa v tej chvíli zachoval, či by náhodou nespanikáril a udržal si tú chladnú hlavu a vedel poskytnúť pomoc. Takže ak náhodou toto niekto nevie, nie je hanba zavolať pomoc, či už teda mestskú políciu, alebo vytočiť 112 a nech sa tam čo najrýchlejšie dostanú tie záchranné zložky. A samozrejme, vďaka patria tomu manželskému páru, ktorý kontaktoval vášho kolegu. Áno, my tiež veľmi pekne ďakujeme a teda sme radi, že sme mohli opäť prispieť k tomu, aby človek v ohrození života bol napokon v poriadku a dostal sa do tých správnych rúk. Poďme ďalej. Aj mňa zaujímajú detaily ďalšieho prípadu a to teda konkrétne prípad s kolobežkárom. O čo išlo v tomto prípade? Áno, je to prípad, ktorý sa v podstate udial ešte predchádzajúcu nedeľu, teda v noci z nedele na pondelok. Kolegyňa a kolega z našho útvaru zásahovej jednotky a kinológie boli vo večerných hodinách vyslaní na Beňadickú ulicu v mestskej časti Petržalka, kde teda podľa slov oznamovateľa ležal na zemi muž. Po príchode na miesto teda skutočne hliadka tohto muža našla na zemi a vedľa neho bola tak naozaj pohodená elektrokolobežka. Hneď sa teda tohto pána opýtali, že či je v poriadku, či ho niečo bolí a teda či má nejaké zranenia, skontrolovali. Našťastie teda pán zranenia nemal žiadne, ale už na prvý pohľad bolo zrejme, že požil určité množstvo alkoholu.
A to nakoniec potvrdila aj vykonaná dýchová skúška, ktorou mu privolaní kolegovia z policajného zboru namerali 2,6 promile alkoholu v dýchu. Nakoľko ho však naša hliadka nechytila priamo pri tom, ako jazdil pod vplyvom alkoholu na kolobežke, ale teda prišli k nemu až po tom, čo ležal na zemi, tak ho teda kolegovia vyzvali, aby teda v žiadnom prípade v jazde na kolobežke nepokračoval, aby ju či už odtlačil domov, ale ideálne, aby nasadol naozaj na verejnú dopravu a tak, takýmto spôsobom sa premiestnil bezpečne domov. Kolegovia dokonca išli s ním aj na nedaleku zastávku, ktorá bola približne 100 metrov od nich. A vyhľadali mu aj presný spoj, akým sa dostane späť domov. No, čo je však na tomto prípade také kuriózne, o 3 hodiny neskôr si táto rovnaká hliadka pri prechádzaní obchodnou ulicou všimla, že v protismeru ide oproti ním teda tiež človek na kolobežke, no a netrvalo dlho a spoznali, že sa jedná o toho istého pána, ktorému teda pomáhali 3 hodiny predtým v Petržalke a vyzvali ho, aby rešpektoval pravidla cestnej premávky. No tentokrát sa už z tejto situácie nejako nedokázal vykrútiť, pretože sme ho mali nahratého aj na odevných kamerách, takže ten dôkaz o tom, že jazdil pod vplyvom alkoholu tam bol. No opäť bola u neho vykonaná samozrejme dýchová skúška. Tá preukázala, že mal v dýchu 2 promilé alkoholu. No a teda tento celý prípad sme napokon vyriešili tak, že sme ho odstúpili krajskému dopravnému inšpektorátu, ktorý už sa týmto prípadom ďalej zaoberal. Tak to je naozaj veľmi kuriózny prípad. A mňa by zaujímalo, čo teda si vymyslel pre tú vašu hliadku, ktorá ho opäť stretla. Čo im tvrdil? Tým, že naozaj bol pod tým vplyvom alkoholu, tak tá komunikácia s ním bola naozaj taká zvláštna, by som povedala. Myslím si, že si nejaké výhovorky ani nejako nedokázal vymyslieť, len teda naozaj pritakával hliadke a teda tým, že teda nebol úplne triezvy, tak možno mu to v tej chvíli aj bolo jedno. To neviem úplne posúdiť, ale teda bola to naozaj zaujímavá komunikácia. Ale pán mal v podstate šťastie, pretože keď už vtedy bol pod vplyvom alkoholu, keď ho našla prvýkrát hliadka, spadol na zemi, ležal, tak mal šťastie v tom, že sa mu podarilo dostať nejakým zázrakom na tú obchodnú ulicu v podstate do centra mesta a že sa mu medzi tým nič nestalo. Lebo to je naozaj veľké riziko, či už pre ňoho, alebo aj pre ostatných, či vodičov, alebo iných účastníkov cestnej premávky. Áno, tiež sme sa celkom zamýšľali nad tým, že ako sa celkom veľkú vzdialenosť dokázal v pohode a bezpečne teda dostať priamo do centra, ale teda vidíte, dopadlo to tak, že tá karma, áno, ako sa hovorí, si ho našla a teda už sa tomu postihu nevyhol. Poďme teda ďalej, keď sme už pri tých kurióznejších prípadoch, aj ten ďalší, kedy ste pomáhali vystrašené seniorke, sa môžeme zaradiť, je to tak? Určite áno, je to tiež taká situácia, s ktorou sa nestretávame bežne. Hneď v úvode týždňa boli kolegyňa a kolega z Dubravského veliteľstva vyslaní na ulicu pri Kríži v Dubravke. Pani invalidnej dôchodkyni sa mal totiž podľa jej slov teda pohybovať v byte potkan a mala naozaj z neho strach, že či ju nepohryzie, či nemôže nejakú chorobu potom chytiť, besnotu a podobne. Bola už naozaj zúfalá, tak privolala teda priamo nás. My samozrejme nenecháme v štichu nikoho a teda pomáhame tam, kde sa dá, takže naša hliadka prišla na miesto s dovolením tejto pani seniorky, teda vstúpila do bytu a začala pátrať po tomto potkanovi. No približne po pol hodinke si hliadka všimla za sedačkou, že sa tam niečo hýbe, že je to asi nejaký hlodavec. No napokon, keď teda odsunuli celú sedaciu súpravu, tak zistili, že tam má takého prerasteného škrečka. Takže ihneď ho kolegyňa s kolegom odchytili a teda pani bola naozaj veľmi vďačná, že teda sa tohto nevítaného návštevníka zbavila, teda že sa ho podarilo nájsť a teda že už je v bezpečí. Tak happy end v podstate pri tejto situácii, pri tomto prípade. Kto vie, ako sa taký prerastený škrečok dostal do obytu pani seniorky? Či tam nejak vliezol cez okno, alebo keď mala otvorené dvere, kto vie? To už neviem povedať. Možno čo sa s ním vlastne stalo, s týmto škrečkom? Vieme?
No veríme, že si našiel nejaký nový domov a teda, že už je o ňoho dobre postarané a že teda v novej domácnosti už je naozaj vítaným členom. Ale akože, ako som teda spomínal, happy end pri tejto situácii, v tomto prípade, kedy ste pomáhali vystrašenej seniorke. No a poďme ďalšiemu prípadu, to je trošku zase z iného súdka. Pomáhali ste pri dopravnej nehode. Kde k nej došlo a zranil sa aj niekto? Áno, vo štvrtok predpoludním si jedna z našich petržalských hliadok všimla dopravnú nehodu dvoch osobných aut na Budatinskej ulici v Petržalke. I hneď teda prišla na toto miesto udalosti, nakoľko boli policajti naozaj prví, ktorí to videli. Skontrolovali celú situáciu, najmä teda, že či nedošlo k nejakým vážnejším zraneniam účastníkov. Na nešťastie zistili, že jeden z účastníkov, konkrétne to bola žena, je zranená. A taktiež došlo aj k úniku tých prevádzkových tekutín z vozidla. Mestskí policajti sa až do príchodu už teda privolaných záchranných zložiek najmä teda postarali o zranenú pani a zabezpečovali celé miesto udalosti, nakoľko je to celkom frekventovaný úsek, kde jazdí naozaj veľa vozidiel. Zdravotníci, hasiči a aj kolegovia z policajného zboru sa dostavili na miesto naozaj v priebehu pár minút a teda následne si už celý tento prípad prevzali a pani záchranári previezli na vyšetrenie do nemocnice. Tak opäť, chvála Bohu, sa to skončilo celkom dobre, a napriek tomu, že to bola dopravná nehoda. Dúfam teda, že účastníci sú už v poriadku, že už nemajú žiadne zranenie. Veríme v to aj my. No a pomaly sa dostávame k záveru dnešného rozhovoru. Povedzme si ešte niečo k novinkám v mestskej polícii. Do vášho vozového parku pribudli aj nové, ďalšie vozidlá. Aké konkrétne auta a ktoré útvary ich budú využívať? Áno, pribudli k nám dve nové vozidlá. Tie poputovali na útvar zásahovej jednotky a kinológie, konkrétne teda našim kinológom. Tí sú pevnou súčasťou skutočne bezpečnostných opatrení v hlavnom meste. Vydať ich môžu ľudia na väčšine či už protestov, pochodov, verejných kultúrnych zhromaždení, ale aj veľkú rolu zohrávajú napríklad pri rizikových športových podujatiach. Ich vozový park sa obmienia prvýkrát po 14 rokoch a pribudli im teda nové dve Toyoty Pro Ace a tie umožnia teda, aby sa naši kinológovia bezpečne dokázali prepravovať k situáciám, ktoré si vyžadujú ich prítomnosť a tiež, aby teda boli v bezpečí nielen oni, ale aj ich psi pomocníci a sme teda veľmi radi, že tieto nové vozidlá môžu nahradiť tie staré dodávky, ktoré teda už majú určitý vek, už niečo odžité alebo také odslúžené v tých uliciach Bratislavy majú, takže opäť sa môžeme my, ale aj ľudia v Bratislave cítiť bezpečnejšie aj vďaka novým vozidlám. Tak konečne sa aj psovodi dočkali nových vozidiel, teda želajme im veľa šťastných kilometrov a nech im slúžia v tom výkone služby, nech čo najviac pomáhajú občanom Bratislavy. Veríme v to aj my a ďakujeme. No a na záver už len v krátkosti posledný minulotýžňový zásah. Ten sa odohrával v 4. bratislavskom okrese. Čo sa stalo? V sobotu popoludní sme obdržali požiadavku od kolegov z policajného zboru, že potrebujú pomoc pri pátraní po maloletej osobe. Dcéra sa mala po hádke s mamou teda nejakým spôsobom vytratiť z domu a pritom ako odchádzala, jej povedala, že sa chystá skočiť pod vlak, preto sme okamžite zmobilizovali všetky naše dubravské hliadky, tie teda mali aj opis tejto maloletej osoby a prepatrávali celý štvrtý okres. Nakoniec jedna z našich hliadok našla, a to konkrétne v Záhorskej Bystrici na jednej zo zastávok mestskej hromadnej dopravy. Policajti sa o ňu hneď postarali, skutočne citlivo s ňou komunikovali až do príchodu privolaných príslušníkov policajného zboru. A teda aj za ich prítomnosti sme toto dievčatko odovzdali následne šťastným rodičom. Tak opäť prípad so šťastným koncom a dúfam, že takýchto prípadov bude čo najmenej. Veríme v to aj my. Ja vám ďakujem veľmi pekne za váš čas, za cenné informácie a teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že som tu mohla opäť byť. Dnes sme sa rozprávali s hovorkyňou Mestskej polície Bratislava Barborou Krajčovičovou. Milí televízni diváci, útorkové metro dnes sa v tejto chvíli končí. Dúfam, že ste s nami strávili príjemné chvíle a naladíte si nás opäť. Ak by ste sa chceli dozvedieť, čo je nové v našom hlavnom meste, všetky relácie televízie Bratislava si môžete pozrieť aj na našej web stránke www.tvbratislava.sk, prípadne na sociálnych sieťach. Ak máte pripomienky, prípadne námed na reportáž, neváhajte a pošlite nám ich na adresu redakcia@tvba.sk. Majte pekný zvyšok večera a dovidenia.